máš, mano, meniny, tak jsme si trochu šarkančuš. Vese. Šarkančuš. Slečna, toto mi nerobče. Asi čítate veľa detektívok. Nehnevajte sa na ňu. Podala si prihlášku na fakultu vyšetrovania. Chce sa stať kriminalistkou. Zaúča sa. Pýtal som sa ťa. Nie. Počkajte, počkajte. Moja dcera je určite nevinná, tá by ani muche neublížila. Dcerenka. Kamže si sa mi to prihlásila? Na fakultu vyšetrovania, ocko. Ja som to vedel. Však si rád. Mm-hmm. Blahoželám. Zas bude malér. Krysa. Linda, ja nič, ja... A ja ti blahoželám. V slovenskom znení účinkovali Táňa Kulíšková, Miroslav Noga, Ivona Krajčovičová, Stano Dančiak, Olga Šalagová, Jozef Vajda, Slávo Záhradník, Boris Farkaš, Štefan Bučko, Maroš Kramár, Ida Rapajčová, Marián Labuda, Soňa Ulická, Vlado Jedľovský a ďalší. Slovenské znenie pripravila Československá televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia. Preklad Ladislav Takáč, dialógy Soňa Poliaková, asistentka réžie Alžbeta Flaková, vedúci výrobného štábu Ivan Matejčka, zvuk inžinier Gregor Makarián, réžia slovenského znenia Ján Jaroš.